Bolesť chrbta, ktorá neprechádza celé mesiace? Možno robíte práve túto chybu. Ak sa spoliate, že vás z chronických bolestí vášho chrbta dostanú napríklad masáže alebo nejaké konkrétne cvičenie, je pravdepodobné, že sa mýlite. Chronická bolesť je totižto komplexný problém, ktorý treba riešiť komplexne. A toto sme spravili aj v našom experimentálnom online programe, ktorý trval 5 týždňov. Zúčastnilo sa ho 20 ľudí, ktorých trápili bolesti chrbta viac ako rok. Navštívili množstvo lekárov a odborníkov a dokázali sme im pomôcť a znížiť ich bolesti o 47%. Čo sme robili? Robili sme manažment stresu, zlepšovali sme ich spánok, ukázali a naučili sme im, ako si môžu bolestivé body uvoľňovať sami, naučili sme ich konkrétne cvičenia, pracovali sme ich s kineziofóbiou a ďalšie prvky, ktoré spravili náš program efektívnym a komplexným. Pridajte sa k nám, zmente prístup k vašemu zdraviu, napíšte nám a začneme už v marci.